Jubilejná výstava Tibora Gurina v Galérii umelcov Spiša vrhá nové svetlo na jeho tvorbu, pretože verejnosť pozná predovšetkým jeho olejomalby z baníckeho prostredia a už takmer legendárne kamenné plastiky. Jubilejná výstava je zo súhrnu všetkých dostupných prác, ktoré som robil od roku 63, 64, 65. Sú tu aj skice, potom sú návrhy, rôzne pastely. Tibor Gurin má ako baník otváraných 34 rokov a tam, kde iní videli ťažkú robotu a nebezpečný zdroj obživy, on videl zdroj umeleckej inšpirácie. Ja som si robil cez prestávku, alebo keď sa vetralo po odstrele, som si robil skice. No a potom doma som si robil štúdie a tak ďalej. Takže tie obrazy niektoré ako poznajú aj tí, čo tam fárali, haviári alebo tak ďalej. Unikátne obrazy s baníckou tématikou sa dostali do celého sveta. Tá najďalej na Kube, na Ukrajinu, potom baníctvo do Maďarska, do Francúzska, do Talianska. Takže možno aj v Nemecku, ale aj v Kanade sú niektoré veci, pretože zahraniční Slováci obdivujú našu históriu aj umenie a že my sa zachovali ako Slovania. Práve slovanská mytológia sa stala kľúčovou v Gurinovej tvorbe. Mňa strašne mrzí, keď je na jar, my sme mali vodníkov, mali sme Vodana, teda boha vôd, a oni tak nechválne pchajú nejaký kľúč do vody, odomkvíjajú vodu. To starí Slovania nerobili, oni mali Pitara, boha, ktorý ochraňoval vodu, a oni, keď dávali žiadosti, tak posielali venčekom žiadosti. To bolo ako obeta. Tibor Gurin tak znovu objavil boha Javorita, pani Hadovisku, Čísloboga, Čarnoboga, Svaroga, matku Slávu, Kovlada, bohyňu lásky Lel, Rarašíka, Kujalu, Žalu, Karnu a celý ďalší panteón slovanských božstiev. To samozrejme predpokladalo štúdium a pátranie v histórii. Oni niekedy aj kritizujú, že Slovania nemajú postavené katedrály pre svojich pohanských bohov. Ale oni pomenovali napríklad Lada je ľadový štít, potom sú názvy Galmus. Galmus je posvetné miesto v Himalájach. A to sa prenieslo sem tisíce rokov a sa to zaužilo a niektoré názvy už aj nepoznáme, odkiaľ pochádzajú. Záverom len jeden citát autora výstavy. Nevyjadrená myšlienka je mŕtva, navždy stratená pre všetkých. A tak z úcty k našim prarodičom, ponorený do doby ich bytia, do predstavových časov, podobne ako moji pradávni kolegovia, dlátom vypovedám svoju pravdu o svete.